Na to, aby dohnal svojho otca Zdena Vaculíka, musí Maťo získať titul majstra Slovenska ešte raz. No, pomaly sa to stáva realitou. Prvýkrát sa stal majstrom Slovenska v roku 2017, druhýkrát v roku 2019 a tretí túto nedeľu. Dnešný predek vyšiel podľa mojich predstav, takže všetko super. Podarilo sa mi vyhrať ten tretí titul, takže tomu sa veľmi teším a zároveň to bol výborný tréning pred blížiacimi sa veľmi významnými pretekmi, ktoré tu budú v auguste, a to je kvalifikácia do Grand Prix, kde skutočne tá štartová listina je veľmi nabitá a myslím, že to bude najviac prestížne, najťažšie podujatie, aké sme vtedy, kedy v Žarnovici videli. Takže bol to tiež dobrý deň rôznych testov a s môjim tímom sme mohli vyskúšať rôzne motory, rôzne nastavenia a tomu sa v podstate teším tiež. Maťo v nedeľu nevyhral len titul majstra Slovenska, ale skončil ako prvý aj v paralelných pretekoch memoriálu Ladislava Eliáša. Všetky svoje jazdy končil ako prvý a nazbieral plný počet bodov a tak sa prebojoval priamo do finále. Vo finále sa stretol s Janom Kviechom a Petrom Chlupáčom z Česka, s Maďarom Nikom Škoriom a Slovincom Maticom Ivačičom. Aj tu výborný štart, druhá dráha v modrej prilbe mu zabezpečilo bezproblémové víťazstvo. Do cieľa za ním ako druhý došiel Kviech a ako tretí Nik Škoria. Maťo dokonca aj v nedeľu opätovne vytvoril rýchlostný traťový rekord, tento raz na 6 kôl, a tak prekonal 9-ročný rekord Renata Gafurova. Tak čo sa týka účasti, tak samozrejme prioritu mali Maďari, Slovinci a my, plus doplnení Čechmi, ktorí tu štartovali predošlý deň na pohári priateľstva. No a čo sa týka víťaza, tak Maťovi určite gratulujem k tomuto prvému titulu v tomto roku. Dúfam, že ich ešte pridá zo pár. A ja si myslím, že to bola taká jasná voľba od začiatku až do konca. Urobil už včera rekord dráhy na 4 kola. Dnes to bolo finále najrýchlejšie v histórii žarnovickej plochy dráhy, čiže má rekord. Hej, nepoznal premožiteľa od prvej zákruty až do cieľa išiel prvý, takže bezkonkurenčne super. Zo Slovákov v nedeľu jazdil aj Jakub Válkovič. Ten ešte rozhodený zdravotnými problémami končíval vo svojich jazdách zvyčajne na 3. 4. mieste. Dvakrát dokonca spadol. Celkovo nazbieral 4 body a skončil na 17. mieste. Tak z mojej strany to bola bieda. Vôbec sa mi nedarili štarty a potom som už mal problém ostatných dobehnúť. Jazdci, ale hlavne organizátori nedeľné preteky brali ako takú malú predprípravu na najväčšie preteky v histórii žarnovickej plochej dráhy Grand Prix Challenge, ktoré sa má konať už budúci mesiac. Budeme tu mať delegovaných činovníkov či už z Veľkej Británie, hej, ktorí vlastne budú dozerať nad priebehom, prípravami dráhy, pretekov a tak ďalej. Nebude to len v našej réžii, ako to vždy býva. No a ja už len dúfam, že teda sa to uskutoční, že nám neprišie, že nám to nezruší vyššia moc a že teda žarnovickí fanúšikovia si zaslúžia toto podujatie a budú jeho svedkami. Dnes to dokázali. Treba i len popriať pevné nervy, veľa úspechov do prípravy tohto podujatia. Žiaľ, opäť narážajú na niektoré problémy, ktoré súvisia s finančným a materiálnym zabezpečením tohto podujatia. A to záleží nie len od nich, ale aj od vyšších, či už športových, ale aj štátnych inštitúcií. No a verím, že sa tu zídeme a v tom auguste uvidíme super šport.